No, ale za to pekný, ale ostala prekvapená trochu, no. To ma predal v živote. Teraz vidíš, čo robí? Ale väčší! Už trhá. Teraz jej zachutilo, cíti mäso. Tak je daj, teraz druhú ruku je daj. Teraz ju prepoj. By som vyťahol ruku, ty kača. Počkaj. Nablikaj, hej. Dobre chytila. Nemôžem ruku vyťahnuť. Miro, teraz je bomba. Počkaj, sekeru zem. No, ti otnem. Chirurgia je ako ďaleko. Ale nie len časy. No. Tam mu tak, že už Tam Poľska je v Rakúsku, tam idú už je najlepší. Počúvaj, prehryzla aj suchý zip. Viac zavalila. Stlačila ruku. Nemôžeš, keď je mokrá ruka, nevyťahni. Daj si pozor, aby sa nevyťahla a nešla nižšie. Dobre, tak seknutá v komciku, daj už sa vieš. Ale nepovolí už. Toto keď Češi uvidia, tak... Čo? Toto keď Češi uvidia na videu, tak... Povedať, že figurant je opitý, nie? Pozeraj. Toto keď zdrží pes, tak je bomba. Nedá sa vyzrieť, čo ste? Počkaj, a tu už ide. Ona cíti, že ide von ruka. Pozeraj. Sviňa. Griňa. Výborná.